už? Čo sa smejem? Hlavnou výhodou Kulmy na Myhalnice. Výhodou Kulmy na Myhalnice je hlavnou výhodou. Neviem, čo mám povedať. Tak som to pekne povedala. Môžeme to strihnúť, ako bude vyzerať. Je to horšie a horšie. Tak už som bola našlapnutá. Teraz nedá. Čo som teraz urobila? Pozor, čo si želáte. Veď vy vysielate afirmácie. Babi, mailová je proluk@proluk.sk. Dobre. No. To je z dnešného Beauty Secret všetko.